V piatok 4. októbra bola vernisážou otvorená výstava nazvaná Lichtensteinské kniežatstvo a jeho kniežací dom von und zu Liechtenstein v kontexte našich dejín a súčasnosti. Pripravila ju nadácia Meam Stiftung pri príležitosti 300-ročného jubilea moderného Lichtensteinského kniežatstva. Moderátorka Veronika Chňupková z Turisticko-informačného centra priblížila významné udalosti, panovníkov i osobnosti späté s históriou tohto štátu, ktorý nesie názov podľa významného šlachtického rodu. Holič je spojený nielen s rodom Habsburgovcov, ale aj rodinou Lichtensteinovcov, pretože Habsburgovci si veľmi vážili tento rod, boli, môžeme povedať, ich priatelia, boli častými hostiami na Holíčskom zámku. S Františkom Štefanom Lotrinským ich spájala aj taká tá podnikateľská aktivita. Dokonca s jedným Lichtensteinom je spojené aj jeho návšteva v roku 1805 po bitke u Slavkova, kedy na Holíčský zámok sa uchýlil cisár František I. A práve jeden z Lichtensteinovcov mu vyjednával podmienky s Napoleónom k uzatvoreniu Bratislavského mieru, ktorý bol predjednaný práve na zámku v Holíči. Moderátorkyne slová doplnil primátor o ďalšie skutočnosti týkajúce sa spoločnej histórie rodu Lichtensteinovcov a Habsburgovcov. Jednému z hostí, jeho jasnosti princovi Karlovi Emeram von und zu Liechtensteinovi, odovzdal slová vďaky za finančnú pomoc Lichtensteinska, ktoré mestu Holíč výrazne pomohlo predovšetkým pri obnove kultúrneho dedičstva. V roku 2010 sa zrútil juhovýchodný bastión a práve peniaze, ktoré prišli z norských fondov aj Lichtensteinského kniežatstva, pomohli k obnove tohto bastiónu. Táto spolupráca potom ďalej prerástla aj pri výstave, ktorá bola venovaná Márii Terézii, a nie je to tak dávno, kedy sa konala veľká medzinárodná konferencia práve o Lichtensteinskom kniežatstve na Holíčskom zámku. Ja sám som takým obdivovateľom aj ochráncom kultúrnych pamiatok. Takže si myslím, že táto investícia bola výborná, pretože takúto kultúrnu pamiatku, ako je Holíčský zámok, si predsa nemôžeme nechať zbúrať. A preto je veľmi dôležité, aby sa ďalej pokračovalo v oprave. Aj keď viem, že celá oprava zámku by stála 25 miliónov, čo je veľká čiastka. Ale to, aby sa ten zámok nejak narušil a rozpadol, je zabezpečené tým, že je zabezpečená strecha na tom zámku. Takže určite sa bude ďalej pokračovať. Aber es ist gesichert, indem zum Beispiel auch das Dach erneuert ist. Primátor vo svojom príhovore pripomenul tiež tohtoročné jubileum znovu nadviazania diplomatických vzťahov, ktoré Slovensko a Lichtensteinsko spečatili podpisom memoranda v decembri 2009. Davon bin ich überzeugt, denn beide Länder. V tom som presvedčený, že tieto vzťahy sa budú prehlbovať a budú intenzívnejšie. Takisto jak Lichtensteinsko a Slovensko má za sebou nejakú históriu. Lichtensteinsko nie je súčasťou Európskej únie, ale je súčasťou takého rozšíreného európskeho priestoru, čo sa týka hospodárstva. A tu vidím veľké možnosti spolupráce aj po tejto hospodárskej línii, čo sa týka Slovenska a Lichtensteinska. Vernisáž, na ktorú ako jeden z hostí zavítal aj známy slovenský spevák Pavol Hamel, spestrila ľudovými pesničkami cymbalová muzika Cifra. Výstavu, zachytávajúcu predovšetkým najvýznamnejšie míľniky a osobnosti dejín Lichtensteinského kniežatstva, ale tiež súčasnosť krajiny, si verejnosť môže prezrieť zdarma v priestoroch Mestského múzea a galérie v budove tzv. Fajansy až do 30. novembra.